Čaute, tento vstup točím na konci nášho dobrodružstva, takže asi vidíte, že sa usmievam, nikomu sa nič nestalo. Trošku vám predstavím, čo vás čaká v nasledujúcich minútach, možno aj hodine, ešte to nemám zostrihané. Prešli sme Oregon Timber Trail nedaleko od mesta Lakeview, čiže nedaleko kalifornskej hranice, cez Oregon až ku hranici s Washingtonom. Trasa mala cez 1100 km, niečo cez 21 000 výškových metrov. Nikomu sa nič nestalo. Prešli sme cez 4 časti. Fremontier do mesta Chemult, Willamette do mesta Sisters. Ďalšia časť bola Deschutes, niekde za rieku Mackenzie. A potom časť Hood River Tier ku rieke Hood River. Jedno ospravedlnenie videa, ktoré som točil z pozície jazdca, boli točené jednou rukou za jazdy, ľavou rukou najviac, takže ospravedlňujem sa, že to niekedy trasia a že to až tak nebombujem. Začíname výlet do Oregonu. Stano, Ninja z Prahy, Rado a Roman nás už čaká v Portlande. Spali sme u chlapíka Cedara, ktorý nás nesie na štart. Za chvíľku začíname naše dobrodružstvo. Toto je oficiálny začiatok Oregon Timber Trailu. Dá sa tu spať, ale my sme tu prišli cca okolo 12. na obed. Začíname. Máme za sebou prvých 10 km, asi 500 výškových. Rozlúčili sme sa s našim vodičom Cedarom. Po ceste sme videli už, sa priznám, ja som nevidel prvého medveďa, Baribala čierneho. Ja som spal. Dosť nás brutálne prefúklo v lietadle, bola to riadna kryokomora. Mali sme aj perovky, všetky deky sme zobrali. Je to tu krásne, strašne veľa prachu je tu. A vyfúkneme gumy a bude dobre. Bolo smraky alebo nejaká voda. Tak, prešli sme, ideme 3 hodiny niečo, prešli sme 16 km. To je jeden z najkrajších trailov, možno aj najkrajšie, ako som šiel v živote už za prvých 16 km a jeden z najťažších. Brutál. Nie je to úplne jednoduché. Druhý deň ráno, Stana jebne, že Roman má kávu. Všetci žereme a rašľuje maslo, Šimon je stále smedný. Ráno deň 2, spali sme na takom parkovisku pri ceste. Včerajšok bol veľmi náročný, bol oveľa náročnejší, ako sme si mysleli. Chlapci s nickami sa potiahneme 100 km, čo nemáme šancu potiahnuť, ale tak to je. A čakajú nás ťažké traily, zase bez civilizácie, bez vody. V podstate ten prvý úsek je 340 km bez civilizácie, ale oproti jazdeniu u nás v Európe je to oveľa ťažšie. Idem jeden z najlepších trailov, ale nechcem mi otočiť. Je tu nejaké patkanie sú vzadu.
by som sa naobedoval, tak som išiel dopredu. Krávky v lese. Možno ani my nedojdeme do Pajsly, uvidíme, jak možno nejakom sedle predtým, uvidíme, Šimon. Ja ani nejdem teraz hneď na bajš, chcem sadnúť. Šimon, ak budete mať rozhodnutie, že meníte nejak plán ako v Pajsli, tak napíš do WhatsAppu, keď budete mať. My spravíme to isté. Čaute. A zatiaľ to skúsime. Čaute. No práve sme sa s chlapcami rozdelili. Dnes sa ide dosť zle, takže sme museli urobiť také rozhodnutie, aby sme ich nebrzdili. Predsa len máme už len 14 dní do konca a vlastne neprešli sme skoro nič. Takže možno sa stretneme dneska večer, alebo uvidíme, jak to bude. Budem tu s Šimonom. So Šimonom si dávame takúto obchádzku. Veľmi zaujímavé, všetky lesy sú vlastne vypálené. No teda spálené po požiari, ale rastie všade už zelená tráva, sa obnovuje vegetácia. Prekrižovali sme trasu, kde mali ísť chlapi, ale naši teda, od ktorých sme sa oddelili, ale bolo to tam úplne zarastené, takže podľa mňa sú rozumní, tak sa stiahnu tiež na túto trasu. No, uvidíme, že kde sa s nimi stretneme, lebo vyzerá, že ten trail mali v tomto, že teda nie je, že máme zlé GPX-ko. Dneska to je náročné. Je 37 stupňov v tieni. Dávno sa mi tak ťažko nešlo. So Šimonom sme už v kempe. Škoda, že som mal mobil v ruksaku, nechcel som vyberať, že sme nádhernou dolinou, fakt nádhernou. Bola dosť spálená. Tak to vyzerá. Tam vzadu je záchod. Funguje to v podstate tak, že si vyberete svoj spot, zaplatíte na internete, zaplatíte cez net nejakých $6 za noc za miesto. Je to aj ohnisko, ale nesmie sa teraz robiť oheň, lebo je vysoké riziko požiarov. Sa dá okúpať, vyprať. Ale tá dolina je fakt brutálna, akože neviem, nejak mám zarosený displej, ale je to krásne. Ráno deň 3, vyrážame na ďalšiu etapu. Dneska máme v pláne niečo cez 100 km, ale uvidíme, či sa to podarí, lebo ideme najprv hore na hrebeň vyskúšať trail, ktorý je, ja nechcem kecať, neviem úplne všetky tie názvy, ktorý by mali ísť pri Útese. Potom to stiahneme na Fire Roads. My sme pohodne prišli zajtra do Čemutu a odtiaľ už pôjdeme komplet trasu bez nejakých obchádzok, lebo v tejto časti trasy tie traily sú v horšom stave, často po požiaroch sú zapadané, plus sú k tomu veľmi technicky náročné, takže tie kilometre vôbec nejdú a bojíme sa, aby sme nestihli celý limit a chceme prejsť celú trasu a užiť si to a sa okúpať v jazerách, takže nie náhľať sa. Tak držte palce. Tým ranným odchodom budík vždy o 5 a trvá nám to tak hoďku vytrepať sa. No, práve riešime, čo s týmto bykom, ktorý sa celkom postavilo proti nám a sme ho zobudili. No ale neviem. Čo robí byk, keď je nasratý? A prešľapuje? Čo ma prešľapuje, ale nevyzerá, že je spokojný. No. Asi ho nejako obídeme. Dostali sme sa do takejto
sekcie, ktoré ten trail je v horšom stave. Dosť je tu piesok. V tých požiaroch tu úplne vysušila zem. Tu všade takéto bránky. A tu máme v podstate celú trasu, ktorú oddelujú tie územia, kde sa králi môžu pásť. Teda oni tu žijú, nie je to úplne, že by sa tu pásli. Uvidíme, že v akom stave bude ten trail. Hrebeň bol nakoniec veľmi zapadaný. Nebol vôbec prečistený ten trail, tak volíme takouto obchádzkou a stiahneme sa potom naspäť na hrebeň. Niekto takto a niekto takto. Doteraz nikto nebol. Tu na ten Fremont Point, výhľad celej tejto oblasti, z ktorej ideme. Takto trávia dôchodcovia americkí pracovné dni. Prišli sme na takéto miesto. Zistili sme práve, že útulňa nie je verejná, už niekto čo ma navrieskal. Celkom to tu vyzerá fajn. Pani hore povedala Šimonovi, že či má vyťahnuť gun. Takže fajn. No, tu nás s miestňakmi kecáme. Tento trail ma nechcem kecať 16 km, aj viac. V 4:30 ráno vstávame a pripravujeme všetko. Chodíme tak skoro, nech nie je horúco, ale dnešné ráno bolo fakt studené. Takže, ak dobre počítam, 4. deň ráno jazdenia. Dneska skoršie ráno, vstávačka o 4:30. Celkom zima je, zistil som, že nemám rukavice. Som ich zabudol doma v krabici. Dneska je riadna zmena teploty, no. Včera večer nás žrali komáre. Nevedel som mať na sebe nič krátke. Potil som sa a dneska zima. Čaká nás do Čemultu nejaký úsek za 90 km, tam sme chceli nakúpiť v normálnom čase. A on pokračovať smerom k jazerám, ale tam sa nám asi dneska až nepodarí dojsť. Ne, však zaleješ. Co to volá 3, 2 v jednom? Cukor, káva a 3, 2 v jednom, je to rýchlo. Tužené jedlo po 4 dňoch, alebo 3 niečo dní. A brutálne prašnú cestu sme mali, fakt to bol brutál. 20 cm prachu, bajky sú dosť teraz v zlom stave. Najedený vyražame smer jazero. Ježmere, poviem to v ďalšom vstupe, jak sa volá. Zabudol som, tam by sme dneska chceli spať. Je nejaké 3 hodiny popoludní a čaká nás už len 40 km. Prichádzame ku nášmu prvému kempu pri jazere, takom poriadnom. Tak toto tu vyzerá. Natočím prvý príchod. Som sa veľmi tešil k tomuto jazeru. Ty kokos. Wow. Nevyzerá to zle, čo? Keby som bol frajer, poviem všetky názvy tých hôr, ale neviem to. Vyzerá to brutálne. Sa bude kúpať. Čipsy máme hojnosť. Také veľké jazero. Spíme pri tom tábore a ráno, deň, 5. Šimonovi to nejako dlhšie trvá, tak idem trošku dopredu. Noc bola fajn, trošku kosa, dneska nás čaká len 72 km, ale skoro všetko bude trail. Popri jazerách očakávame aj komáre. Ale bude to pekné. Takže znova sme v takých poriadnych trailoch.
tá príroda sa mi, už to nebude také vyschnuté, akože je to stále piesok, ale bude tu viac stromov, nebude to taká horúča. Máme trailíky. Práve sme išli jeden z najlepších trailov, som šiel asi v živote, volal sa Willamette Trail. Brutálny a teraz ideme ďalšími trailmi dole do Oak Ridge. Má to byť skoro 50 km trailov dole viac. Akože šilené, no. Šilené. Sekvojový les. Tu je trail. Stromy. Dole je rieka. Na objavu to nevyzerá až tak magnifik, jak to v skutočnosti je. Dnes už ideme single track skoro 70 km a vôbec to nie je sranda. Nezvyk z našich končín je to ako dosť brutálne. A celkom to unavuje, tak sa tešíme do kempu so Šimonom. Dneska to bude cca 90 km po singli, z toho možno 10 km, keď bola nejaká prašná gravel cesta. Ináč všetko single, rôzne variácie, rôzne lesy. Ako fakt brutál divočina, brutál. Trail je tam. Čapoana. Ďalšia noc takto v kempe, bez sociálnych zariadení. Nemôžeme robiť oheň, všade je plošný zákaz, takže je to strašne sucho. Dobré ráno, 6. deň, prší nám, prší tu vraj, respektíve zdať, čo som zistil, 2 dní v auguste, takže sme to akurát chytili priemerne.
Takže pokračujeme do Oak Ridge. Snad to bude fajné. Raňajky. No School Bike Shop. Aj s miestom na odpočívanie. Ktoré traily sú vyčistené. Jediný, jak sa dá zohriať, je s cigaretou. Lej jak z krhla. Have fun, you guys. Práve sme zdali brutálny trail po prachu, jak napršalo, a respektíve na to ihličie brutálne to držalo a chlapi to na tiež hotoví ešte ďalším trailom cez okolo jazera a cez kopec musia prejsť tam, kde kempujú, akože toto je úplne iné. Tak to vyzerá náš camp spot. Uchylil nás chlapík Sean, ktorý tu je s autom. Dali sme mu $6. On to funguje tu tak, že na tých oficiálnych kempingových spotoch si musíte rezervovať miesto, zaplatiť. Dá sa to aj tu na Šimonovi nešlo kverko a vôbec nemám internet. Nešlo mu pripojiť sa na... Nešlo mu vôbec dáta. Takže sme poprosili niekoho, či sa môžeme priživiť. A Sean nás prichylil, tak celkom fajn spot, si postavíme stan. Dobre ráno, práve nás opúšťa Sean. Ktorý sme mali super večer, pokecali sme. Mali sme večer pri ohni. Bolo to fakt bomba, super typek, takže ide ďalej jazdiť do Oak Ridge, bere shuttle a ide jazdiť traily. Ideme už nejaký čas po trailoch okolo jazier, vlastne nás to čaká celý deň. Takže poctivý trailový deň. Asi nebudú nejaké veľké prevýšenia, možno na konci dňa sa pokúsime o jeden prejazd takého hrebenia. Nech máme čo najviac dnes kilometrov.
nájdený, ideme hľadať miesto na stan. Brutál, jak pomaly ubiehajú kilometre v singli. Tak sme dali 70 km a celý deň sme bojovali v singli v takom, teda pol dňa v takom dosť technickom, respektíve by som povedal, že nie technickom, ale nemalo to flow a potom ďalšia polka super už, takže sme si to užili a sme dúpali. Kemping, ráno 8. deň, ja si dávam nejakú instantnú čokoládu, je to biela sladká voda, balíme, čaká nás ďalší deň. Blížime sa ku mestu Sisters, dneska to asi nezvládneme, ale už sú to vlastne sopečné pohoria. Sú také 3 sopky, 3 Sisters, tam prídeme asi dneska. Všade je tu takáto vytečená magma. Vyzerá to tu jak na mesiaci. Tu máme taký spot, kde sa parkuje. Tu sú asi záchody. A odtiaľ ide kopec trailov medzi Sisters a neviem. Sú lyžiarske strediska na tých sopkách. Po asfalte škoda nie natočiť. Vzadu je lyžiarske stredisko, ešte tam vidno sneh. Naberačky vody. Vodník. Zakempili sme 8. deň. Som si vytvoril takého mutanta z vrchu stanu, alebo spodok má stanu, ktorí sú asi deň za nami. Ideme robiť večeru. Ráno, deň 9. Púšťame sa do mesta Sisters, kde doplňame zásoby. Môžeme do bike shopu niečo pozrieť. Dneska máme pohodičkový deň. A by nás chlapci dotiahli. Sice teraz deň za nami, ale keď dáme pohodičný deň, na ďalšie taktiež, tak pôjdeme spolu posledné 4 dní. Čo by sme chceli, aby sme sa spolu ešte užili krásnu trať.
Samozrejme. S jednou rukou. Prichádzame do mestečka Sisters. Tak už sme na koláčiku. Káva chutí, a keď dávam automat na kávu vyčistiť. Ale má to tu dobrý vibe. Koláč je super, ne? Tak, len iný štýl robenia kávy. No. Sme pred obchodom Dollar, prvýkrát tu nakupujeme. Ale tak dneska bude hojnosť. Boli sme aj piva. Takže je to fakt o polovicu lacnejšie. Časť jedla bola naozaj maličká, takže sme toľko nestrávili času a proste dobrý výber, fajn. Takže spokojne. Fajn nakúpené. Pokračujeme ďalej. Deň, chill. No, zistili sme, že toto nám v noci liezlo po rukách. Tento mutant. Koník tlustý, pakobil, nie pakobil, koník. Takže ráno, deň 10. Ráno jazerného koníka. 10. deň ráno. Dneska za pár hodín nás chlapci dobehnú, neskôr sme stávali. Oni asi tak jak vždy. Začíname pri jazere, ideme už zase konečne do väčších hôr, takže bude zmena. Malo by to byť zase po singloch smerom do mestečka Detroit, ale tam dneska nedojdeme, to už viem. Bude parádička, už máme takú užívačku, nemusíme to hrotiť. Z diaľky počuť Daft Punk. Konečne nejakí party ľudia. Filtrujeme vodu, stretli sme sa s chlapcami, pardon, mám plnú hubu. Rozprávajú zážitky, vyzerajú akoby prešli z gulagu sibirského takže do Indie. Tu začína stano práve? Dobre, ďakujeme za krátky vstup. Partia už spolu. Už iba posledný asfalt pred zase nejakým hrebeňom. I might not be the right one, but there's something about us I want to say, 'cause there's something between us anyway. I might not be the right one, it might not be the right time, but there's something about us I've got to do. Ale vidno, že aj tu je nejaká ťažba. Natočím to aspoň jednou rukou. Je to brutál. Práve som si dal mega trail na večer, už som sa pustil dopredu a idem prvý na kemp. Brutálny trail, mal asi 1000 výškových, alebo 1000 výškových budem mať vlastne dokopy.
dosť dlhý, celý na bike, proste v krásnej prírode. Brutál. No, očividne spadol most na traily, ale aj takto v divočine sú vybudované takéto veľké mosty. Kus práce. Dobré ráno, 11. deň. Spíme uprostred lesov, v strede Singlu, ale je to taký horse camp na kone. Predpokladám, že tu, kde suším stan, nejaké oblečenie. Takže to je na kone, že sa tam napojí na noc skôň. Ale možno sa mýlim, ale to fakt v strede ničoho. Dole sme sa večer kúpali v potoku, bolo to celkom osviežujúce, takže dobrá nálada na ráno. Keď sa vyjebeš. Práve som v týchto miestach videl malého medveďa alebo pumu, malo to tak meter, bolo to čierne, čiže buď ryba, alebo neviem, či sú to čierne pumy. A asi nie, tak to bol asi malý medveď. Celkom tak zavali to bežalo preč. Na výšku to malo tak pol metra až meter. No tak skôr pol metra. Skôr som nemal okuliare, na tých dál nevidím aspoň nejaké zvierat. Benzínku, ktorá je politická. Zase sme to prehrotili s nákupmi. Rozstrálnový ruksak. Smutný som. Foto na filmu. Dr. Pepper sponsoring. Pokojný večer. Trošku menej pokojný, ale vyzerá pokojne. Obsadili sme 2 miesta v kempe, ale na noc sa stiahneme na jedno. A stanú rovnako tuč. Po x dňoch. Dobré ráno, 12. deň. Pokračujeme dneska len ku Timothy Lake. Volíme, dúfam, že všetci taký pohodičkový mód. Zase včera v potravinách stretli milých ľudí. Jeden cyklista, respektíve jeden vodič auta, nebol na bajku, nám ponúkol, že je tiež biker, že nám kúpi čo chceme, keď sme hladní.
by sme boli trošku hambliví, ale tak prečo využívať niekoho akože tento, ale tak Šimon sa toho nebal. Kúpil nám týpek sixpack piv. Včera sme mali dosť 2 sixpacky pre 3. Je to dneska ráno trošku cítiť. Potom ďalšia pani prišla, opýtala sa rada, či že vyzerá byť hladný, či niečo nechce kúpiť. Ja to odmietol. A stretli sme aj bajkerku, ktorá ide pred nami celý čas. Teraz už je za nami asi. A má Maxis DHR-ko. Je to akože plášť, ktorý sme celý čas stopovali. Takmer 800 km, že toto pred nami ide, alebo v tom prachu. To ostane možno aj týždeň, kým to niekto neprejde a nezaprší. Takže sme mali také stopovacie úvahy, že jak ďaleko môže byť pred nami. Tak sme dobehli. Som hľadal dlho trail, našiel som ho asi tam. Myslel som si, že to ide tu. Spoznáte to len podľa tých rúžových stúch. V podstate je to kvôli tomu, že 2 roky alebo niekoľko rokov po požiari nezasahujú, neprepíľujú. Nech sa obnoví vegetácia. Potom je to takto nejazditeľné. Išli sme dosť technickým trailom, ale trail pokračoval do vypáleného lesa a do kameňov. Takže tu so Stanom a Šimonom ten 7 km úsek obišli a počkáme chlapcov pri jazere, lebo toto tu je prekladačka a hľadanie trailu. Tam ten trail ani neexistuje. Takže pre predstavu. Ináč tá zvážnica krásna. Tu musí asi vystrihnúť. Pozri doprava. Dobré ráno, deň 13, ak sa nemýlim. Pokračujeme ďalej. Zajtra alebo pozajtra budeme končiť. Fajne sa spalo dneska 9 hodín spánku, vstane takmer 9. Doma toľko vôbec nespím tak dlho, takže je to tu luxus. Už nejakých 15 nocí som nespal v posteli a tak mi to vôbec nechýba, keďže nám veľa neprší, takže všetko suché, pohodička. Zbieračky, obed, reštilé maslo a čučoriedky, veľké kanadské. Dobré ráno, náš posledný 14. deň krútenia pedálmi tu v Oregone. Ukážeme, jak to vyzerá tu. Spal Roman, spíme na horse campe zase. Pre konečce sme tu žiadneho konia ešte ani raz nevideli a je tu kopec hovien všade, ale tu sme spali my.
sme sa spustili nejakými desiatkami kilometrov krásnych flow trailov dole už do finálneho mestečka, teda zatiaľ sme v takom predmestí a ideme do cieľa. Fakt, že traily boli s lavicami brutálne. Tak, sme v cieli, pri tejto rieke to celé končí. Zakývte do kamery, chlapci. Jak to tvárite? Pani? Tak, posledný vstup. Už sme to včera ukončili, tento výlet. Teraz sme pred Cannabis Shopom, kde Roman nakupuje. Tu je nejaký typek. No, takže zhrnutie kilometrov a výškových metrov budete vidieť v popisku pod videom. My sme sa od chlapcov odpojili na nejaké 4 dní, 5 dní, neviem to teraz presne. Robili sme bypass, ja som mal trošku zdravotné problémy a nechcel som 3 dní tlačiť bicykel. Chlapci tie 3 dní naozaj tlačili bicykel. Určite to nie je trasa pre každého, odporúčil by som ju pre ľudí, ktorí vedia jazdiť po trailoch, venujú sa enduro jazdeniu a nerobí im problém tlačiť dosť bike. Nie je to pre bikepackerov, ktorí jazdia len po gravel cestách. Ak niekto má problém napríklad so slovenským rudohorim, tak by som určite do Oregonu nešiel jazdiť. Slovenské rudohorie nie sú proti jazdeniu. Trasu by som odporúčal robiť bypassmi, ktoré sme do Šimonov dali. Vtedy je to proste užívačka, krásne single. Chlapci niektoré dni, ktorí vlastne s nami nešli so Šimonom, ktorí išli komplet trasu, bojovali. My sme išli asi 180 km obchádzok z tých 1100 plus celkových kilometrov pre predstavu, takže nejakých 10-20% sme obišli. Videl som ja osobne malého medveďa, videl som ten Puma, Toyota, Šimon videl viac tých Toyotov, veveričky, pekné vtáky, najlepší burger určite Čemult. Mali sme 4 dní jazdenia bez jedla prvý úsek a bez nej sme mali aj 3 úseky. Celé nám to trvalo dokopy 13 dní, takže necelých 14 dní, keďže sme vyrazili na obed a skončili na obed. A bolo to krásne, odporúčam každému, kto chce vidieť divočinu, dokonale single, bolo to brutálne a určite sa tu ešte vrátim niekedy úseku Čemult až Wood River.